Robíme laparoskopickou cholecystektomiu. Je to elektivní výkon, pacientka má viac početné žlčníkové. Ano, viac početné žlčníkové kamene, môžeme prosím vás už začať. Som hladný. Vezmi sme rebu. Tak, ste vedy, no tak poďme, nie? Bože, to ako trvá, to je ozaj rýchlosť. No už to bude to? Čo robíš? Kameru. Čo kameru? Veď ešte ocávam. Vy čo máte, tichú domácnosť? My nemáme spoločnú domácnosť. Zuzi, to sa tak hovorí, keď sa ľudia pohádajú. Aha, okay. No tak áno. O to sa na mňa hnevá, lebo nechcem byť jeho frajerka. Ja, jo, tak to je známa pesnička. O tom by som mohla rozprávať, ale neboj sa, jeho to prejde a budete skvelí kamoši. Beniska, sleduješ si to? Klesá ti tlak. OK, dobre. Tak makajme, otík je hladný a nevrlý. Ja nie som nevrlý. Ja sa len snažím sústrediť na operáciu, dobre? Vidím žlčník. Poďme. Vašu manželku operujú najväčšie chirurgické kapacity tejto nemocnice. Doktor Otto Klein a doktorka Maxová dokonca, bývalá primárka, moja predchodkyňa. Počkajte chvíľu, idem to vybaviť. Ako? Ako to ide? Zbláznil si sa, ty čo robíš na sále? Chcel som len ubezpečiť manžela, že jeho pani je v poriadku. Jeho manželka je zatiaľ v poriadku. No je, tak môžete ísť. Ako primár som pánovi Rožkovi dovolil sa pozerať. Ale ty nie si primár. Už som. Vás? Nezvyčajná voľba. Gratulujem, uhni. Uhni. Pozri, tešíme sa s tebou, ale uhni. Pardon? Uhni znamená vypadni. Tak, držte sa. Čo bude? Amen.